Yatagarasu. Level, na ktorom mám viac hodín jak na vécku. Level, pri ktorom som tweakoval jak pacient. Level, ktorý mi trval 3 mesiace. Čo to je Freddy Fazbear, pozri! Trixik ti neposielal jeho nohu. Au. Level, pri ktorom som mal totálny rage. Takže začiatkom januára som sa rozhodol, že pôjdem hrať level s menom Yatagarasu. Level mi už od začiatku prišiel ťažší ako Sonic Wave, aj keď v realite je to naopak. A Yatagarasu považujem za svoj personal hardest, aj keď je to Sonic Wave Rebirth. Level mi už od začiatku išiel dosť v pohode, naučil som sa pre-drop a približne po týždni som sa prvýkrát dostal na drop. Level mi čím ďalej, tým išiel lepšie a konzistentnejšie. A vo februári som dal svojich prvých 55%, čo je vlastne Michigan. Počas tohto obdobia sa stalo strašne veľa funny a goofy momentov, ale ešte predtým, jak vám ich ukážem, vám chcem predstaviť mojich dvoch kamarátov. Jeden sa volá Filip a druhý Dominik. Filip, ten má absolútne autistický a random humor. Depresný. A Dominik, ten je absolútne goated v Geometry Dash. Tu máte klipy. No a ako som vravel, tak vám ukážem aj tie random, goofy a zaujímavé klipy. Tu ich máte. Matúš. Čo? Neviem prejsť Yatagarasu, zavolaj 112! Ty favorica! Viedla Gargamela a rozstrela ty trička. Počkej! Kolik má odbieru? Kolik má odbieru? Ale prečo mi to neukazuje? Si žádný nemá. On asi nemá odberateľov. Počkaj, dám mu ja. A jeden odberateľ! Petinky, hihi. Milujem, keď mám sex s mojim dinosaurom do piči. Inak vieš čo bude v šestke? Kto? Travis Scott. Aký Travis Scott? To je príšerné fakt. Krávo. Čo ti jebe? Kávo, v klidu. Fakt rýchlo. Geometry Fresh. Geometry Fresh. Geometry. Po 15 minútach sedenia vyskočili. Upgrade zo spamovania na skill. Motivačné výroky. Fráza tá hra je broken, bola použitá 14 krát. No hneď potom, čo som dal 55, to išlo iba pomalšie a pomalšie. Bol som doslova staknutý na konci toho levela. Dal som 66%, potom neskôr som dal 77%, ale potom som bol staknutý mesiac na konci, hej. A dostať sa na druhú polovicu levela bolo pre mňa jak vyhrať lotériu. No neskôr to už chvála Bohu išlo lepšie a lepšie, ale strašne dlho som bol staknutý. Dával som rany, ale v kuse sa našiel spôsob, aby som zomrel, v kuse non-stop. No ale potom sa stalo toto.
To je všetko.